Aj napriek ťažkým časom, ktoré zažívali počas prvej i druhej vlny pandémie ochorenia COVID-19, učitelia na svoje povolanie nezanevreli. Práve naopak. Svoju prácu vykonávali často aj nad rámec svojich povinností. Uznanie tým najusilovnejším sa každý rok snaží odovzdať aj mesto Partizánske. Keďže sa tradičné odmeňovanie pedagogických a nepedagogických zamestnancov nemohlo uskutočniť v marci, pri príležitosti Dňa učiteľov prebehlo až v závere školského roka. Vo štvrtok 24. júna si v obradnej sieni Mestského úradu odneslo z rúk primátora Jozefa Božika a viceprimátora Vladimíra Karáska ocenenie 18 zamestnancov v školstve. Mesto Partizánske si dovolilo v tomto období v komornejšej atmosfére oceniť najvýznamnejších zamestnancov škôl, ktorí boli navrhnutí svojim vedením. A v tejto spoločnej skromnej atmosfére im poďakovalo za celoročnú prácu, za ich aktivity a za výsledky a úspechy, ktoré dosiahli so žiakmi počas celého školského roka. Všetci pedagógovia i nepedagógovia dostali dar v podobe kvetu a pamätnej plakety s vyobrazením učiteľa, filozofa a prírodovedca Jana Amosa Komenského. Krátke vizitky ocenených nájdete vo vydaní Tempa číslo 26.